Ahojte, minule som vám položila otázku, že čo majú podľa vás spoločné cukrovka, skleróza multiplex, priradila by som tam aj psoriázu a mnohé iné ochorenia. Je ich zhruba 60. Nebudem ich všetky menovať, dajú sa vygoogliť, ale tieto ochorenia majú jedno spoločného menovateľa, respektíve patria do jednej spoločnej skupiny, ktorá sa nazýva autoimunitné ochorenia. Viete, keď prídeme na svet, prídeme s balíčkom týchto autoimunitných ochorení a veľmi záleží od toho, v akom prostredí vyrastáme, aké sú naše vzťahy s rodičmi, aké vzťahy majú naši rodičia, ako to všetko vieme potom v dospelosti spracovávať, ako to chápeme a ako vieme vlastne eliminovať všetky tie možno škodlivé dopady, ako vieme spracovať všetko to, čím sme si ako deti prešli a čím si prechádzame ako dospelí. Tento balíček chorôb, môžem povedať, že nededí sa automaticky len jedna choroba, že dedo mal cukrovku, teda otec mal cukrovku a teda aj ja musím mať cukrovku. Tu skôr ide o to, že sa aktivuje tá choroba z daného balíčka týchto autoimunitných ochorení, ktorá má najväčší základ, respektíve ktorá má najsilnejší spúšťač v našom detstve a v dospelosti. Nebudem tu teraz rozoberať, čo sú jednotlivé spúšťače chorôb. Dôležité je vedieť, že sa tomu vieme postupne vyhnúť. Napríklad, poviem jeden príklad, keď som začala s tou cukrovkou. Cukrovka, čítala som v jednej úžasnej knižke definíciu psychosomatického pôvodu ochorenia, tohto konkrétneho ochorenia teda. Bola tam nádherná veta napísaná, že chýba nám sladkosť života. Trošku na zamyslenie, pretože naozaj nejde o tej sladkosti a o tie cukry, ale skôr ide o takú tú fakt pohodu, o takú tú radosť z tých každodenných dní, každodenných vecí, ktoré sú okolo nás. Sú ľudia proste, ktorí na dennej báze hundrú na všetko. Nevravím, že automaticky budú cukrovkári, vždy to môže zaútočiť na nejaký iný orgán, ale toto mi tak napadlo, že keď už som načala tú cukrovku, tak v podstate táto veta chýba nám sladkosť života je úplne presnou definíciou, podľa mňa, perfektne vystihnuté. Ako tomu predísť? Nie je to jednoduché, pretože si musíme uvedomovať, aká choroba nám hrozí, respektíve čo sa zo začiatku ozýva. Vždy sa napríklad pri ťažkostiach ozývajú rôzne orgány. Ja neviem, môžu to byť, odbočím od tej cukrovky, môžu to byť horné dýchacie cesty, keď dieťa vyrastá v prostredí, ktorého v podstate dusí akoby. V dospelosti takisto sa nechávame dusiť. Hej. Ozývajú sa prídušky, rôzne laryngitidové zápaly, angíny. Môže to ísť na ucho. Dieťa môže prísť o sluch alebo sa mu poškodiť sluch tým, že možno nechce počuť nejaké hádky doma alebo niečo podobné. Často sa to môže vyvinúť potom v dospelosti do astmy, do rôznych iných ťažkostí dýchacích. Veľmi záleží od toho, čo je prvotným spúšťačom, respektíve naozaj a z akého prostredia pochádzame, aké máme vzťahy. Vieme sa k tomu vrátiť. Vieme ísť až do detstva, do vzťahu našich rodičov, aký bol ich vzťah, aký bol ich vzťah ku nám a hľadať vlastne tieto prvotné príčiny a ďalej vlastne postupom rokov hľadať tie súvislosti a
akoby stopnúť to celé tým silným uvedomením si, že aha, tak z takéhoto prostredia som vyšla, toto a toto sa tam dialo a ja som mal nejaké také a také zdravotné problémy a teraz sa mi začína zase proste niečo objavovať. Dúfam, že som to povedala dosť rozumiteľne. Veľmi záleží od tých prvotných spúšťačov, aké sú. A hlavne veľmi, veľmi záleží na tom, od toho, že ako to my dokážeme pochopiť, ako to my dokážeme spracovať a ako to všetko, všetky tie negatívne emócie, ktoré sa v nás zakoreňujú prakticky už od malička, ako to vieme eliminovať. A postupne sa takto môžeme liečiť. Nemala by som hovoriť o liečení, pretože nie som lekár, ale naše telo má úžasné samoliečiteľské schopnosti. To už určite mnohí vieme. A pomôcť mu práve z tejto stránky pochopiť to, čo nám to telo chce povedať, prečo nás dusí kašel, čo nás dusí emočne, prečo, ja neviem, sa nám lámu kosti, nohy, ja neviem, kolená, aký krok chceme dopredu spraviť a bojíme sa. Tá psychika nás nepustí, ale predsa by sme to chceli spraviť a teda sa nám zlomí noha napríklad. Prečo v puberte často v puberte prichádza skolióza. To dieťa v tej puberte má taký svoj názor na život, chce ísť svojím smerom a mnohí rodičia napríklad to nechápu a ťahajú to dieťa späť. Ja neviem, nebudeš cyklista, lebo proste nebudeš, lebo tvoj otec je lekár, tak aj ty musíš byť lekár napríklad. A teda vychyľuje sa fyzicky to telo, pretože to dieťa chce ísť jedným smerom a ten rodič ho ťahá druhým smerom. Čiže to fyzické telo mu dáva najavo, že nie, toto proste nie, ja chcem ísť týmto smerom. A mnohé iné príklady. Nie je to jednoduché nájsť tie spúšťače, preto treba ísť často práve do toho detstva, aby sme našli tie prvotné príčiny a vedeli to pomaličky postupne liečiť. Dúfam, že som to vysvetlila zrozumiteľne. Netreba sa báť, treba hľadať. Niekedy možno nájdeme v tom detstve a v tej našej minulosti takých strašiakov. Práve tých strašiakov sa potrebujeme zbaviť. Niekedy to môže byť veľmi nepríjemné spomenúť si na nich, zaoberať sa s nimi, spracúvať a púšťať, ale práve to je to dôležité, čo nám potom pomôže ďalej postupovať v zdraví našim životom. Ahojte.